Dobrý deň, chcem vám ukázať štart Windows Vista, nakoľko všetci sa sťažujú, ako im to pomaly botuje. Na lište máme Total Commander, Firefox, stiahneme to dole. Ideme do ponuky štart, vypnúť, dáme uspať, vyberieme ponuku uspať, pozrieme sa na to bližšie, je tam uspať, do pamäte prejsť do režimu nízkej energie spotreby, dáme OK. Počítač sa vypína. Monitor je bez signálu, vypnuté. Pohybem s myšou. Počítač sa začína štartovať. A máme Vistu naspäť. Znova ideme do ponuky štart. Dáme uspať, urobíme to isté, ale teraz vám ukážem, kedy pohybem myškou, aby sa systém spustil. Vidíte, že aj to vypínanie je pomerne rýchle, i keď nie je veľa úloh spustených. Teraz vám ukážem, dám to ďalej, ukážem vám ako a kedy vlastne pohybem s myškou. Teraz som pohybal s myškou, čakáme na systém. A systém je tu. Systém je nabehnutý, pozrieme. Všetko je pripravené na používanie.